Takže po 3 hodinách varenia a občasného miešania celá mydlová hmota vlastne sa stala translucentnou. Ako vidíme, urobila som aj test alkalinity, pričom som rozpustila vlastne časť mydla, vlastne časť mydla v 2/3 vody, teda 1:2. Voda musela byť destilovaná a vriaca. No a potom som tento roztok vlastne dala do roztoku fenoftalínu a ružová farba sa stratila, to znamená, že už tam nie je žiadna zásaditosť, respektíve mydlo je všetko trochu zásadité, ale to nie je nič, čo by vadilo. Takže vidíme vlastne zo všetkých strán tá mydlová hmota vyzerá, tuto ešte od spodku trošku. Teoreticky by som to mohla ešte nehať. No a vlastne túto hmotu za chvíľku teda ešte nechám chvíľočku. Už som hneď vypla. Mala som ho celý čas vlastne na nastavenie na low. A aj tak udržovala vlastne 90 stupňovú teplotu až do konca. Vďaka saponifikačnému procesu. Takže ešte to chvíľku nechám, aby keď to teda znova premiešam, tak už som nenachádzala tieto biele miesta, o ktorých teda neviem, čo si mám myslieť, aj keď všetky testy dopadli dobre. Tu vidím nejaké zvyšky stierka. Táto gumová stierka sa mi začala rozpadávať. A nachádzam z nej kúsky v mydle. To nie je dobré. Asi budem musieť použiť nejakú silikónovú. Takže ozvem sa zase, keď to rozpustím.